tamto dnešného videa, kde si ukážeme krátky návod dusanie, sila, že proste na sile, aj odvozov si nastavíme cez kurz play a tak. Takže tak, no. Fungovalo mi to predtým, takže dúfam, že to pôjde aj teraz. Lebo ono je to také, že niekedy to ide, niekedy vám idú pekne, niekedy nie, môžete tu neviem aj čo nastaviť, aj tak vám to nepôjde, čiže treba si nastaviť šírku toho, lepšie dať trošku viac, hej, vždycky, aby sa vám potom nezasekával, aj keď aj tak sa vám to môže stať v pohode niekedy, takže začneme, treba mať zapnutý tento mod na kurz playu. A môžeme si dať zapnúť ukladanie trasy. Vidieť si vonku z usila. Asi to tam takto. Parkovací bod. Jazda späť, ako som zaškrtol. A idete naspäť. Suniete si pred jamu. Stačí takto. Ukončenie trasy. Si dám dusenie. Silaž si napíšem, uložiť, hej, keď máte nastavené od prvého bodu, tak si cúvnite, hej, lebo on sa vám bude otáčať na ten prvý bod, ak máte na vedenie, keď si dáte tak, tak treba si cúvnuť a majak na silnici si vypneme. Dobre, to si trošku pridáme na tom cúvaní na tých 10. No som zvedavý, že či sa mi zasekne teraz nie na začiatku, či pôjde normálne. Dobre, žera, že by sme to mali mať. Toto si dáme preč, nech to nezavádza. A on už by mal proste chodiť. Rezačka. Rezáčku už mám cez kurz play nahrané pole, čiže ja dám len aktivovať stroj. A síce ešte viete čo? Ešte nie. Vypneme ju. A ideme si spraviť trasu. Na odvozcoch. Takže otvoríme si kurz play. S traktorom si prídeme k poli. Hej. Proste kde chcete, aby vám vychádzali z pola, hej? Traktora. Takže dáte si toto, to máte pre odvozcoch ten mod, tu si môžete už aj teraz aj dať, ku akému kombajnu bude chodiť váš odvozca, v tomto prípade to je Jaguar rezačka, hej, a dáte zapnúť ukladanie trasy a idete kde chcete, ako chcete, k tej silážnej jame, to je jedno. Ja pôjdem takto. Potom takto. Tu viem, že kde si parkuje na tej strane. Hej. Nedávam ten parkovací bod. No, sa nám zasekol. Frajer. Nevadí. Dáme si ho na lok. Neviem, čo stvára, keď predtým mi to fungovalo normálne. Nič, každopádne ideme ďalej. Čo som pozeral video, tak dávajú parkovacie body pre tie silážne jamy. Ja nemám s tým dobrú skúsenosť, lebo potom, keď čaká, tak nevie sa vrátiť proste na tú cestu. Neviem, prečo mi to robí, ale robí mi to. Pôjdete si proste do sila. A idete. Ja mám odskúšané to, že je najlepšie ísť a dať zhruba pred koncom bod vykladania. Lebo on už vám zachytí tú silážnu jamu a bude vám proste vykladať celú tú trasu až po ten bod. Keď ten bod dáte sem, tak bude vám vykladať sem a sem vyloží zbytok vlečky, že to bude potom veľký hrbol. Hej, a ideme ďalej.
takto zhruba sem, stop, uložíme silaž, odvoz, pole 2 v mojom prípade. Potom dáme aktivovať, ten odvoz sa bude fungovať na 100%, to som si proste istý, ale čo sa týka toho tu, nášho frajera, tak tu už si nie som taký istý. Prečo mi to robí tieto veci? Skúsime to stať to. Dať. Keď tak mu dám zrňováčku. Predtým mi to fungovalo aj na tejto silážnej jame. Aha, tu som nemal som odsúvaním nastavené. To treba mať proježdením, keď vám proste do vosovia budú tak chodiť. Nemyslím si, že by bol problém sem. V tej šírke. Aniž necháme 6,4, toto je OK. Moc sa ani nedá zmeniť pri tomto nastroji. A ideme. Ideme znova na to. Parking späť. Neviem, keď si ho dám sem, tak sa mi bude asi moc zatáčať. To som asi dodorbal teraz. Nič uvidíme. To tiež neviem, prečo sa tak točí, keď tam vôbec nie je tá trasa nahraná, ale čo už, ja s tým nič nespravím. No kámo, ale už vyrovnávaj. No, takže tu môžu byť dve veci. Na tomto. Môže byť tá silážna jama zlá, aj keď neviem prečo, predtým mi to fungovalo. Ale tiež som to nemal síce dlho zapnuté. Takže tiež to neviem z istotou povedať. Dusenie sila si dáme preč. Lebo je to zlé. Asi dvihneme tiež. Dáme znova. Skúsiť sa uňam. Takto. Posledný pokus, hej. Keď toto teraz bude zlé, že sa bude zasekávať, tak berem rovnáčku. A vám dokážem s tou rovnáčkou. Lebo proste ja to nerobím zle, hej. Ono by to malo ísť. Čiže keď si to zrobíte proste doma takto, tak by vám to malo ísť v pohode. Možno je lepšie, keď ako som sa vracal. Hej, si to ukážeme. Keď sa vráti naspäť. Tu mu dáme trošku viac. Hej, že tu treba s tým bodom proste sa vrátiť blízko ku tej trase asi prvý. Hej, ale to môže a nemusí byť riešenie tohto problému. Zatiaľ vyzerá, že je to OK. Zatiaľ to vyzerá, že je to OK. Dáme si to preč. Ehm...
koľko si môžete všimnúť, dáva dole aj to zaváži vpredu. Hej. Ja som skúšal dať dopredu aj túto vec. Hej, to nadusanie, neviem ako sa to volá. A nevedel zatáčať. Hej, čiže buď tu nedávajte zaváži, alebo len zaváži a viac nič nedávajte. No dobre, vyzerá to, že je to OK. Konečne sa nám to podarilo. Takže asi to bola chyba, že s tou trasou, aj tu čo sme mali, tak treba ju proste naviesť. Aj, ale vždycky je lepšie pre to ukončiť, aj pre tou silážnou jamou, tú trasu. Aj ako som to ukončil ja, ale už som blízko proste pri tom, aj nedávať to ako som bol ja, že niekde tak ďalej, aj to bude asi ten problém. Aj samozrejme uvidíme časom, či sa nám zasekne chalan, či ne, či bude fungovať. Ale už to vyzerá, že je to OK. Dobre, ideme na to. Rezačka aktivovať na prvom bode. Chala není ešte. Toto máme nastavené. Aktivovať. On vám pôjde, hej, on to bude všetko fungovať, len tie začiatky, hej, keď je tak blízko pri tie rezáčky, on sa nevie teraz otočiť, hej, tak asi preto to robí. Tak trošku zoberieme, pomôžeme rezáčke, nech ide trošku ďalej. Dobre, to stačí. Vrátim sa naspäť. Tak, dáme aktivovať. No a chalan by už mal ísť, už by nemal stať tej zápche žiadnej, už by si mal nájsť ten bod, už by mal ísť rezáčkov a malo by to fungovať. Ja viem, či to je nárokom, že keď natáčam, tak proste ma nechce počúvať, ale už ho zobrala, dobre. Viete, že nám ide, no ja si sadnem sem. Tu si dáme toto, dáme si tiež Jaguar, ale trasu si tu musíme nájsť, silaž odvoz pole 2, takto. Najbližší bod. Aspoň si uvidíme, túto rezanku mám ešte zo starého sila, čo sa mi tak zvyšilo po bokoch a ja sa z toho nezrobil ten silaž, tak som si ju pozbieral. Tak dáme si najbližší bod. No vidíte sami, vidíte? Čaká už, hej. Nedal som žiadny bod proste parkingu pred tým silom, hej. A on už čaká proste na ňu. Než proste z tej silažnej jamy odíde. Chala, aspoň uvidíte, že ako funguje to vysypávanie, hej. Takže chala, keď vyjde na parking. Tak. No, a chalón už ide. Ak bude silážnej jame, začne aj sypať. Opa, ale ide aj moc rýchlo. Dobre. Čiže je to OK. Sa nám rozbehoval. No, už je prázdna, hej, tá vlečka. Ale on, keby bola akože väčšia kapacita, tak by to sypal až po ten bod. Tak, a už ide proste na to pole a... Aj tu si ešte môžete ponastavovať, kedy majú prichádzať tým kombajnom, stačí keď 62 tam je, aby to stihali. Rýchlosť na poli si upravte, aby vám proste jazdili rýchlejšie. Aj a keď on príde na ten bod a zistí, že ten, to, ktorý je pri tej rezačke a už má viac tú kapacitu ako tých 62% zaplnenú, automaticky už ide aj on k tomu. Hej, náš chalan jazdí. Hej, keď máte tak nastavené to prechádzanie cez tú silážnu jamu, tak
Ja si myslím, lepšie mať to dusanie, tento nástroj, lebo tá hrňovačka vám tu bude zhrňovať všetko na koniec, aj tak, aj vám to bude robiť kopy, potom sa vám tam budú zasekávať tie traktory, keď toho bude viac. Takže lepšie je to takto. Toto je, uvidíme, ako teraz sa nám budú striedať chalani. Rezačku si tiež trošku nastavíme. Hej, no, vyzerá to OK, ako oni keď vám budú jazdiť cez pole, hej, tak si z toho nič nerobte. No chalan, vidíš? Ó, dobre. Aj si z toho nič nerobte, proste je to kurz play, iné sa to nastaviť nedá. Hej, aby sa vyhol proste tej kukurici. Hej. Takže tak, vidíte, sám si prišiel ku tej rezáčke a pokračuje ďalej. No väčšinou keď to je traktor, čo ho plníte, že ide vedľa rezačky, takže je mimo tej kukurice, tak potom nemá tendenciu moc, nestáva sa to často, že on pôjde proste priamo cez tú kukuricu, ktorá není ešte pokosená, že by vám išiel, hej, ale mal by ísť proste pekne. A ja si kliknem na ňo, aby sme videli, ako nám ide chalan, hej, čiže aby sme videli, vracia sa nám na ten prvý bod. A pokračuje, hej, po tej ceste, čo som mu dal. Toto vlečko má väčšiu kapacitu, tak malo by to aj ďalej dosypať tej rezanky. Hej, vidíte, čaká sám, proste nepotrebujete tu dávať žiadne tie parkovacie body. Ako som vravil, lebo keď dáte ten parkovací bod, tak nie, proste ten traktor by nešiel tak do tej jamy, ale on by sa len rozbehol a niekde tu by zastal. Hej, neviem prečo to robí, ale tak ako to mám ja teraz, tak si myslím, že je to good. Prípadne vy, keď, hej, keď to budete hrať sami, hej, tak si môžete zobrať ešte jeden traktor s rovnáčkou a trošku to porozhrňovať, hej? Že do tých bokov alebo čo, ale on keď takto bude chodiť, proste so s tým, tak on to bude roztláčať aj do tých strán. Aj vidíte, že čo iný stroj, iné na rade, to takto iné sypanie, hej? Takže, ale je to good, ja si myslím. Tak došiel na koniec. Už vie, že je mimo vykladania a už pôjde proste bomby. Čiže tu sa pozrieme, tomu nastavíme lepšiu rýchlosť, tomu tiež dáme. Opa, trošku mi padli FPS-ka. On to tak robí, neviem, mal som predtým komp slabší, ja som si myslel, že to je v kompe, ale to robí ten kurzplay proste. Hej. Otočí sa vám cez kukuricu a už potom ide normálne. Hej. Tie FPS-ka mi padajú, som si všimol vtedy, keď proste ten, keď niekto s tým kurzplayom, nejaký ten stroj proste rozmýšľa, čo má robiť, hej. Tak vám to trošku spomalí a neviem, nie je to dokopané. Ja keď si tu prekryjem hru cez NVIDIA, tak proste zaťaženie procesora mám 12% a grafickej karty mám 50. Aj. Takže tak. No dobre, teda. To by bol návod. Ja hru pozastavím. Takisto ukončím video, takže díky za zhľadnutie. Ak chcete vidieť nejaké ďalšie videá, nejaké možno vysvetlenia, tak určite dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže díky a čau.